dancing on the astral plane, holy water cleansing rain. Silvia, čo ťa presvedčilo, že si z Ameriky prišla a ideš na farmu? Prístup pána režiséra, castingovej režisérky a pána producenta, ktorí so mnou viedli nie jeden rozhovor cez FaceTime a samozrejme aj nejaká taká intuícia, respektíve vôľa skúsiť niečo nové, niečo iné a niečo sa nové zase naučiť. Poznáš tento projekt? Poznám ho len trošku, samozrejme, že o farme som počula, ale musím sa priznať, že v Amerike, keď som chcela pozerať archív, mi to nehralo, takže teraz ešte máme pár dní do zriadku nakrúcania, tak to chcem dobehnúť. Si si už aspoň trošku vedomá, že čo ťa čaká? Ani som si neveľmi vedomá, ale ako je tam niečo také nejaký taký šiestý zmysel, že možno, že toto je práve to, čo mám skúsiť a niekedy nepoznáme, že ten dôvod, že prečo úplne. Takže som otvorená všetkému novému a dúfam, že to nebude veľmi ťažké, lebo počula som, že farma je drsná. Farma je drsná, treba tam aj robiť. A ty asi nie si veľmi zvyknutá pracovať niekde v prírode na statku. Ja som vyrastala v Dolnom Kubíne, ale staré mami som mala v párnici v dedinke, kde sme mali aj zvieratka a dve úžasné tety, ockové sestry, takže keď bolo treba, tak som pomohla. Stará mama chodila hrabať seno, takže sme koľkokrát šli aj s ňou a pomáhali sme jej s batahom, takže neni mi to až také cudzie. Vlastne do Bratislavy som prišla, keď som mala 18 rokov a dovtedy som bola vlastne dieťa hôr. Ty si známa tým, že sa venuješ teda tým duchovným veciam, vesmíru a neviem všetkému čomu. Budeš to praktizovať aj na farme? Tak meditácia alebo také nejaké rozmýšľanie o živote, respektíve precitovanie mojich emócií, či už je to bolesť alebo radosť, sú súčasťou môjho každého dňa. Takže určite budem aj tam niečo skúšať a keď niekto z mojich budúcich farmárov, kamarátov bude sa chcieť niečo nové dozvedieť, tak sa rada moje vedomosti aj podelím.